teraz celý november budem doma, budem sa pripravať v posilovni. Najskôr možný návrat vidíme v decembri, ale ono je to veľmi nevyspytateľné a keď by som mohla stratovať teraz soldenia, ale bohužiaľ ja sa chcem vrátiť naozaj v plnej sile, takže budeme to brať krok po kroku a uvidíme teda, že čo, ale samozrejme celý november nič a najskôr možno v decembri. Možno, takže uvidíme, že za mňa asi bude najťažšie, že nebudem v levi, pretože mám to tam rada, ale bohužiaľ realitu musíme akceptovať a tak ďalej, takže ja som s tým vyrovnaná, samozrejme mrzí ma to, lebo však každý pretekár chce byť na tých pretekoch, ale zároveň to akceptujem a verím to, že je to tak a verím tomu procesu. Hlavne verím, že príde čas, nevieme kedy, a keď to budem cítiť, že som pripravená a tak ako som povedala, keď sa vrátim, tak sa chcem vrátiť v tej 100% sile.